Ahojte priatelia, v jednom z minulých vlogov sme sa pozreli na svetové osobnosti, ktoré svoje zdravotné znevýhodnenie nebrali ako prekážku, ale odhodlane pokračovali v plnení svojich snov. Dnes zistíme, či takéto príbehy nájdeme aj na Slovensku. Číslo 1. Asi najznámejším Slovákom so znevýhodnením je v súčasnosti reper, stand-up komik a cestovateľ Bekim Azuri. Do roku 2005 bol profesionálnym bikerom, po vážnej nehode počas závodu však zostal ochrnutý. Tomu však nebráni v tom, aby žil svoj život naplno a hlavne si z neho robil srandu. 2. Zo sveta showbiznisu je aj Maroš Bango. Nevidiaci spevák, prezývaný aj slovenský bočej. Začínal na ulici, ale aj vďaka súťaži Československo má talent, už precestoval celý svet. Vystupuje aj so svojou nevidiacou manželkou. 3. Ďalšími úspešnými Slovákmi s handicapom sú športovci. Najmä lyžiarka Henrieta Farkašová, ktorá je s 9 zlatými medailami najúspešnejšou slovenskou paralympioničkou. Taktiež je držiteľkou ocenenia Laurum Sports Award pre najúspešnejších športovcov. 4. Spomedzi mužov je veľmi úspešný aj cyklista Jozef Metelka. Ten prišiel o ľavú nohu pri autonehode, spočiatku sa mu lekári pokúšali zachrániť, po sérii neúspešných operácií sa však rozhodol pre amputáciu. Okamžite sa však vrátil k športu a dnes je majiteľom mnohých medailí z rôznych vrcholových podujatí. 5. Zo sveta športu je aj Ján Riapos, úspešný reprezentant v stolnom tenise. Od roku 2003 je však aj predsedom Slovenského paralympijského výboru a aj vďaka nemu máme toľko úspešných paralympionikov a výborné programy pre športový rozvoj zdravotne znevýhodnených detí a mládeže. 6. Ľuďom s handicapom pomáha aj Marek Machata. Narodil sa s detskou mozgovou obrnou, napriek tomu vyštudoval psychológiu a právo. Je prezidentom Asociácie organizácií zdravotne postihnutých občanov, občianskeho združenia Immobilio, tajomníkom združenia Šport bez bariér a členom divadla Bez bariér. Protiažníctvom týchto aktivít mení na Slovensku podmienky pre ľudí s handicapom. 7. A 8. Politika je tiež niečo, kde sa konečne dostávajú k slovu aj ľudia so znevýhodnením. V Žilinskom mestskom zastupiteľstve sedí už druhé volebné obdobie poslankyňa so sluchovým postihnutím Jana Filipová a v roku 2016 bola do Národnej rady zvolená prvá poslankyňa na vozíku Silvia Sazaň. A na záver aj zo pár podnikateľských nápadov. Bratia Pavel a Robert Šarinovci založili sieť rýchleho občerstvenia DevKebab. Pavel je totiž nepočujúci, Robert zase školí posunkový jazyk. Ich prevádzky sú zároveň aj chránenými dielňami, obsluhujú vás ľudia so sluchovým postihnutím a objednávate si pomocou posunkov. 10. Ivan Páleník a Diana Čionová zase riadia svoj e-shop Handicup z invalidných vozíčkov. Spolu s Marekom Pavlovičom vymysleli platformu pre prezentáciu a predaj handmade produktov, ktoré vyrobili ľudia so zdravotným znevýhodnením. Každý výrobok je ručná práca a kúpou podporujete priamo jeho autora, ktorého príbeh si taktiež môžete na stránke prečítať. Tak, to bolo 10 príbehov ľudí s handicapom, ktorí sa nevzdávajú a napriek nemu si plnia svoje sny a pomáhajú aj ostatným. Verím, že aj vy sa nimi inšpirujete a vytrvalo pôjdete za svojimi cieľmi. Ak by ste však mali akýkoľvek problém, neváhajte napísať na dobrú linku, kde vám ochotne poradíme. Môžete nás podporiť aj finančne a zdieľaním. Ďakujeme a nezostávajte sami.